Takže čaute tišovia, v tomto videu sme pri ďalšom kontente z FIFA 21 na našom druhom kanáli Fuzzy Extra. Ak ste náhodou noví, šupni sem odber a zapni si notifikácie, aby si neprišiel o každodenné videá. Teraz nám tu bude začínať samozrejme Future Stars, takže uvidíme, čo nás bude čakať. No, a čo tu ale nás ešte čaká, je, že vyšiel dneska nový update, už týždeň predtým bol na PC, teraz vyšiel na PS4, PS5, Xbox, Xbox One a Xbox Series X a S. Každopádne, vyšlo to tu. Čo tam bolo také hlavné zmenené je napríklad toto tu sníženie stejnomiernosti trajektórie míče po úspešnom provedení finty, pri níž sa míč nadhadzuje do vzduchu. To bolo to, čo bolo celkom broken, že si ho nadhodil, nadhodili ste si loptu a prelobovali ste bránkara aj spred 16-ky, aj keď bol v bráne. Potom ďalej, čo tu bolo, tuším to bolo ešte niečo. Počkaj. Toto je asi PS5 update. Aha. OK, toto je PS5 update, kde je to inak, ale viem, že v PS4 verzii, táto PS5 verzia je ešte asi tak po jeden update pozadu, ak sa nemýlim, čiže není tu ten update, ktorý bol teraz vydaný na PS4, ale ten, ktorý bol predtým vydaný na PS4, ak ma chápete. Každopádne na PS4, počkaj, není to ono? Á, mám to, asi toto je ono. Opravený nasledujúci chyby. Pri bránení finty s prekulením míče biehem za stínovaní mohol brániť si hráč dočasne nechtené spomaliť. To je vlastne vypadol mi teraz, jak sa volá tento, vlastne to bridge, ten skill bridge, keď dvakrát stlačíte R1, tak vlastne stávalo sa to, že keď ste boli vedľa hráča a snažili ste sa o to obraniť, tak váš hráč proste zastavil a hráč a ten druhý hráč vlastne mohol ísť ďalej. Tak vlastne čo teraz urobili, že nezhoršili ten skill samotný, ale zlepšili obrancu, že vlastne aby už nezastavil, aby sa to dalo normálne brániť. Takže za to som akože dosť spokojný, že nenerfli to ako keby, že už bridge sa nebude dať používať, ale není to zas tak OP, že jednoducho ty aj keď vieš, čo ide spraviť týpek, tak ho proste neobrieš, že proste tvoj hráč zastane sám od seba. Takže to je good, že bude sa to dať brániť podľa tohto, čo tu píšu, malo by sa to dať brániť, keď proste sa tam postavíte do cesty a váš hráč už nebude spomalovať, jednoducho to proste zastavíte, keď sa tam postavíte. Hej, takže, ale som rád, že to nenerfli vyslovene tak, ako nerfujú všetky ofenzívne taktiky a veci, skilly a všetko možné. Takže to je tak asi najdôležitejšie. A myslím si, že tu už nebolo nič tak mega zaujímavé v rámci gameplayu. Pridali nový štadión Ellen Road, takže keď je niekto fanúšik Leeds, tak bude určite rád. No a my poďme do Ultimate Teamu, takže uvidíme, či náhodou loading screen nám tu nevyhodí a samozrejme nový Team of the Week. Takže poďme sa pozrieť, či nám ho už teraz nevyhodí na obrazovke Nope. Tak poďme najprv do Objectives. V Objectives by nám mal vysť nová strieborná hviezda a Kittel, OK, dobre, toto je celkom mŕtva karta oproti tej minulej, tam to bola Moments karta, čo bola celkom zaujímavá, toto je také akože mech, hej, akože nie je to zlý hráč, ale není ničím zaujímavý, takže tak. Stříbrné bestie, toto vydali znovu? Mám pocit, že toto vydali znovu. Myslím, že to teraz vyšlo, ak sa nemýlim, že zas. Nie som si teraz istý, možno ma opravte v komentároch, ale myslím, že to vyšlo zas. Je to tu do konca sezóny, čiže na 9 dní a zase 55 kapek, zjedia sa vám to na Future Stars promo, takže ak to vyšlo teraz, tak je to very nice. A potom ostatné tu máme zo včera. Takže milníky, bohužiaľ žiadne, ale OK, aspoň tie stríbrné bestie vyšli. No a poďme sa pozrieť do SBC, či náhodou niečo vyšlo okrem Team of the Week ešte. Let's see. Včera nám samozrejme vyšiel ten Rúny, čo bolo dosť cool. No a dneska toto tu bolo, mám pocit, nie? Ak sa nemýlim. A vyzerá, že to je, že nevyšlo nič. Ak náhodou nevyšli ikony alebo niečo. Toto vyšlo asi. Výzva FGS, toto je asi nové. Jo, balíček smíšených zácnych hráčov. A hej, 75 rating, 90 chem, akože není to nič katastrofálne, keď takto spravte. Základ, výmeny, ligy. Ligovky neočakám nové, tam vlastne už neviem, či náhodou už nevydali všetky, čo môžu. Možno už aj hej. Ikony, dneska nie, možno v piatok snať, lebo už hrozne dlho neboli, celé to tí promo vlastne nevyšli. Vylepšenia, nič. Takže dneska len tá SBCčka opäk. Každopádne, poďme sa pozrieť na Team of the Week. Vôbec neviem, kto by tam mal byť. Tuším, že tento toto vlastne nebude nejaký neuveriteľný, takže nemám veľké očakávania, ale uvidíme. Alebo neuvidíme, lebo to tu není. OK, skúsim ešte raz, ak nie, tak to budeme musieť pozrieť asi na Twitteri. Nope, majú nejaké meškanie túto v Squad Battles, kde by som to obvykle pozrel. Tak sa musíme pozrieť asi na EA Twitter, či to teda tweetli nový Team of the Week. Jop, tweetli, tak poďme na to. Pozrime sa, kto tam je, takže je tam Punku, je tam Kieliny, nejaký ten rating, je tu Cancelo na POčku, to není zlé, Debuši, Milinkovič, Savič, takže aj Headliner karta dostane pekný upgrade, keď ste spravili náhodou jedného SBCčku, Deline, ktorý nevyzerá najhoršie, Souček, takže už ste budete radi, všetci Češi, Andre,
not bad. Mohamed Salah 92 rated, OK, takže toto bude najlepšia karta v tomto TTV. Lautaro Martinez na heučku 88 rated, not bad. Mkhitaryan, dostane ho Helena karta upgrade a okrem toho už asi nič také zaujímavé, možno ešte Wilson. Aha, máte tu dvoch Čechov, lol, Bamford. OK, vieš čo, nie je to zlé, nie je to zlé, máš tu aspoň Salaha. Okrem toho tu bude určite ešte Cancelo drahý, Savič, Kielini, Delaney a možno aj Souček, Martinez, Mkhitaryan. OK, akože not bad by som povedal, není to rozhodne najhorší team of the week, ktorý sme kedy videli. Každopádne, pozrieme sa na Footbin, na niektoré z tých kariet, pozrieme sa, či náhodou nevyšiel nový loading screen potom. A pozrieme, či teda SBCčku som nejakú nevšimol si, každopádne myslím, že to bola jediná tá FGS. Jo, takže toto je jediný SBC content na dnes, ale pozrieme sa aspoň na tento TV, ak ho tu majú nahodený, toto asi ešte není ten nový, že? No, toto je ten starý, takže nový TV, no asi ich tu ešte nemajú nahodených očividne. Zaujímavá hlavne ten Salah, lebo ten má aj tu nejakú tú live kartu, ak sa nemýlim. Môžeme aj Cancela si porovnať potom, ak ho tu nahodia, OK, už je tu. Takže toto je vlastne jeho live karta, ktorá je tiež na pekačku a jediný rozdiel je, že má lepšie strely, ale horší dribbling o 1. Je tiež na pekačku, oproti inform karte, čo mal predtým, tak dostal plus 2 na rýchlosť, teda plus 2 na strely aj prihrávky, okrem toho plus 1. Bude dosť drahý, takže ja si asi otvorím svoj toto VPK, čo mám za elitu. A je to super karta až na weak foot, ale s deadeyom akože keď vám padne, tak veľmi slušná karta by som povedal. Dribbling má perfektný, staminu má good, strely má perfektné, prihrávky má slušné, rýchlosť má tiež veľmi dobrú a fakt jediný mínus je weak foot. Ako neviem, dajte mi, aký je pre vás Salah tento rok, ak ho niekto má v týme, lebo ja som ho mal na začiatku hry, jeho obyčajnú verziu a mne osobne sa s ním nehralo vôbec dobre. Takže neviem, proste. Neviem, čím to bolo, lebo ako staty má dobre, jediná mínus je weak foot, ale neviem, mne sa s ním osobne nehralo dobre, takže snaď táto inform karta bude lepšia. Každopádne, to je on. Pozrieme sa napríklad na Cancela, ten môže byť jeden z tých lepších POčiek v hre teraz, lebo tá jeho predošlá inform verzia bola tuším na PZ-ku, že? Jop, takže toto je na POčku, dostal plus 2 na prihrávky, strely, dribbling, teda prihrávky, strely, obrana a okrem toho plus 1. Akože není to defenzívne najlepšia karta stále, hej, dáte na neho skalu, akože aj je slušný, ale není neuveriteľný, není to, máte lepšie možnosti, takže myslím si, že bude akože, bude celkom drahý, ale nebude podľa mňa to taká super karta, ako napríklad, ja by som stále preferoval obyčajného Walkera namiesto neho, hej, takže tak. Dobre, ešte niekto, môžeme pozrieť Součeka, hej, schválne, ma zaujíma, že či bude zaujímavá jeho karta nejaká, či bude OP, takže on už má druhý inform, dostal plus 2 upgrade. A dostal plus 3 rýchlosť, 4 strely, 2 prihrávky, 3 dribbling, 3 obrana a 2 fyzická sila. Veľmi dobrý upgrade, trojvidičkové skry, trojvidička weak foot, ako SDZ-ko, hej. Není najhorší, ale do týmu by som si ho určite nedal, lebo má moc malé zrýchlenie oproti sprint rýchlosti. Na SOčku by fakt mohol byť dobrý, bez rany, na SOčku by mohol byť veľmi, veľmi dobrý, aj výška. Jo, normálne, in-game SOčko môže byť super, SDZ-ko, není to moja šálka kávy, hej, není to moja šálka kávy, ani SZ-ko určite nie. Ale akože not bad. Delaney, ten mal tuším na SOčku kartu? Tuším, že mal na SOčku kartu nejak na začiatku Fifi, nie? Ukáž? Jop, takže dostal veľmi pekný upgrade, plus 2 na všetko okrem striel a prihrávok, kde má plus 4 a plus 3. 80 plus na všetkom. Shadow? Alebo aj skála? Akože vyzerá ako veľmi slušné SOčko, prípadne kľudne aj SDZ-ko môže byť veľmi slušné. Hej, aj s engine-om ako SZ-ko by sa dal použiť. Toto je celkom kvalitná karta. Môže byť. Savič, ten ma zaujíma teda. Dostala už jeho headliner karta upgrade? Vyzerá, že už áno. Ukáž? Jop, vyzerá, že už dostala upgrade. Ukáž to sem. Jop, takže toto je jeho inform. A toto je jeho toto. Takže tá SBCčka sa náhodou celkom možno oplatila spraviť vtedy, čo vyšla. Lebo vidíte, toľko upgradeov už podostával, 89 rejty. Počkej, nie. On ešte nedostal upgrade, lebo on už má tú výhru, že? Oni už majú tie výhry a ešte len dostane teraz na 90 rejty upgrade. Tak táto karta akože vôbec nebude zlá. Táto karta vôbec nebude zlá, keď dostane na tú 90 upgrade, ak to správne chápem. Dobre. A potom tu máme ešte napríklad Lautara Martinez, a to bude asi posledný hráč, ktorého si pozrieme. Ten má tiež viacero špeciálnych kariet, tak ma zaujíma, ako na tom bude. A ukáž. Takže napríklad oproti freeze karte má opäť viac striel, o 7 lepšiu fyzickú silu, o 3 lepšiu obranu, o 4 horší dribbling a o 4 horšiu rýchlosť, je samozrejme na strikerovi. Oproti tomuto plus 2 na strely, plus 3 na prihrávky a okrem toho plus 1.
Štvrdičkovejskej štvrdička Wigfoot, akože táto karta nie je zlá, s engineom si myslím. Myslím si, že ten engine, alebo prípadne finisher a máte s neho celkom kvalitného hrota, akože nie bude to tiež vôbec zlé. A ešte ma zaujíma Michitarian, teda, že či tie karty už dostavili upgrade, alebo nie. No, nope, takže ten Savage bude 90 rate, to bude šialená karta, to bude fakt šialená karta. OK, tak to by sme mali. Pozrieme sa, či náhodou ešte je niečo netvitlo. Ja sa pôjdem pozrieť, či náhodou loading screen sa nejak neupdatol, či nám tam niečo nepribudlo. Ohľadom Future Stars, OK. Takže toto je design. Zaujímavý design karty, ľudia, čo poviete? Páči sa vám, ako ja na prvý pohľad som taký, že... Neviem si to predstaviť, jak to bude vyzerať s hráčom. Pozrieme sa na Twitter. Akože, je to iné, ako to bolo predošlé roky. Je to viac komplikované, alebo jak to nazvať. Vyzerá to prepracovanejšie, tak by som to povedal. Hej, tuto to môžeme vidieť, čiže... Akože, poďme, to je celkom pekné. Je to celkom fajn, myslím si, že môže byť, by som povedal. S tým hráčom a statmi to môže vyzerať dosť pohodičke. Takže dajte mi, čo si myslíte o dizajne. Okrem toho, tu nemáme nič, myslím, nové, takže nám ukázali design karty už 2 dní predtým, zaujímavé. Uvidíme, čo tam budú pridávať potom, možno zajtra, alebo možno už aj dnes tam začnú dávať nejaké indície, nejaké národnosti a tak ďalej. Ale, čo som ešte zabudol vám povedať, je, že včera, keď som dotočil, tak dali takéto hlasovanie, že Future Stars už sú skoro tu a že posielajú svojho Future Stars talent scouta, talent agenta, aby im pomohol proste nájsť nejakého hráča Future Stars, ktorý bude mať SBCčku. A vlastne pýtali sa teda ľudí, že ktorá národnosť, že kde by, z aké národnosti by ten hráč mal byť. Hej, ľudia si odhlasovali samozrejme Anglicko, lebo väčšina Angličanov by som povedal, že sleduje Twitter a tak ďalej, takže tak. Takže bude to asi Angličan a možno dneska o nejakej 8. dajú hlasovanie, že v akej ligy má byť alebo niečo v tom smysle. Takže asi si takto postupne odhlasujeme nejakého SBC hráča, čo možno bude v piatok alebo neskôr, takže to je celkom cool, len ak by ste nevedeli. No a tak, takže to budeme mať asi všetko k dnešnému kontentu. Dajte mi, čo si myslíte o toto, či sa vám niekto z toho zíde do týmu a čo si myslíte o dizajne karty Future Stars. Akože ja si myslím, že je to celkom fajn. Fakt, ešte chcem vidieť potom nejaké koncepty, ako to bude vyzerať s hráčom na tom, ale myslím si, že je to celkom fajn. Celkom zaujímavé to vyzerá. Dobre, to bude všetko. Ak sa ti video páčilo, šupni sem like, daj sem odber, zapni sa notifikácie pre viac podobného kontentu. No a vidíme sa pravdepodobne zajtra, keď vyjde minimálne aspoň nejaká indícia na loading screene a tak ďalej. Takže tak. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.